ja sa zbandikám, to... Dobre, takže čus, tu je zase Flame a som tu spoločne so s ďalším kamošom, ktorý sa volá Kogik na serveri. Má aj skin, ako môžete vidieť, a už hneď po nás idú creepery. Čaute. Sme na jednom serveri. Zdravím fanúšikov Flasha, alebo jak sa to volá. Flame. No, to je jedno. No a čo akože teraz ideme urobiť? Tak za prvé si pôjdeme, počkaj, ja si kúknem nejaké LPLK. No. Takže prvé si musíme natežiť drevo, jak ináč. Mám 2 kosti a jeden čip, ale ešte tu idem zabiť skeletona. Ja ti naťažím drevo. Ktorý je dosť silný. Máme 3 kosti, takže keď stretneme psa, tak uvidíme koľko, aby si ho... Ale tomu sme nezačali, už sa začína stmievať. Aspoň, že tam... A natáčaš aj ty? Chcem sa spýtať, či natáčaš aj ty, alebo iba ja? Teraz nie, možno po tom videu. Táto séria bude rozdelená na niekoľko častí. Koľko častí by sme mohli dať približne? 3. To je strašne málo. 6. Dáme to na 7 dielov a potom sa vrhneme na novú sériu. Mám teraz ešte rozrobenú jednu sériu so ďalším kamošom. Niektorí ste to možno videli, niektorí nie. Mohol by si dať strich na chvíľu? Dobre, počkaj. No dobre, takže ako chce, tak dám strich. Dobre, takže som späť a potreboval sa len na niečo spýtať. Takže nič vážne. A ja tu akurát kopiem kameň. A máme tu hneď aj uhlie. Portni sa na mňa, budeme mať aspoň suroviny. Počkaj, niekto mi píše na Skype. Tak si daj neruší, ja si dám tiež. Dobre, už mám nerušiť. Ja si dám. Tak. No a... Podľa mňa tebe ja mám tu dosť toho uhlia. Keď tak, tam mi pomôžeš vykopať. A keď tak, možno do popisku videa vám dáme IP. Toho seru, áno. A kto bude s nami chcieť natáčať, tak nech napíšu do komentáru. Áno. A keby ste také, že narážky a také prosté slova o nás hovorili, tak my si to všimať nebudeme, pretože... Počkaj, no, takže, keď tak, dáme si aj prácu, jobs. A ja tu dosť mám, máš drevo? Hej, mám. Tak daj mi za koľko. Dobre, ja som horník, teraz si dám ešte. Ja poznám niektoré na spamäť. No, skoro všetky. Nie. To som sa trochu pomýlil. Dobre, ja už mám 3 práce. Tu nie je nikde staviteľ. Čo? Tu nie je nikde staviteľ. Dobre, ja mám kopača toho. Kopač a... Daj drevo nejaké, keď máš. Miner, tu máš 28 normálneho, ja ešte džunglové 32. Skoj, tu máš ešte toto, uhlie. Urob tarče. Robíme si taký menší domček tu v jaskyni. No tu máš, rozdelil som to. Tam máš torče. Vzadu. Dobre. Zasvieť. A tu si robíme taký menší dom, hej?
Počkaj, ja si to dám asi na tiny, alebo jak, lebo mne Ja to, to mám tiež na tiny, no, lebo vieš, mne sa to trošku, nie ako seka, nemám lagy ako, ale tak trochu sa mi to zasekáva, hej, že mňa tak tak tiež, sa keď to natáčam. seká. Počkajte, ale ja si môžem dať, keď tak. A za chvíľu mám už iba 4 handrbary, takže... Tak si, teraz mám lepšie FPS. Ale ja si dám radšej na trošku väčšiu. Tak, dobre. A čo? Nič. Počkať. Ten, keď vieš, tak ten use v sync, to čo robí? Čo? V nastaveniach, keď optance, video setting, use v sync. Počkaj, musím to nájsť. Úplne posledné Aha, napravo. to si nechaj na on. Neviem, čo to robí, ale... A to Advanced Open Glo, to máš off, ne? Asi aj, neviem. No, nechám si to tak, vyskúšam. Či to pôjde. Počkaj, tak... Daj tu. Dobre. A teraz ja urobím crafting table. Urobím P. A ja si tu dám set home a idem nájsť nejaké meso, lebo za chvíľu nám sa tak minú hungerbary, že... Ja už mám na 3 hungerbaroch. A ja. Takže, ale tu asi v okolí nikde meso nenájdeme. Ja som našiel v džungli. Bolo prasa a aj sliepka. Počkaj, aké sú tu varpy? Iba les a šok. Nevadí. Abo ja to urobím tak, strihnem to, pôjdeme naťažiť drevo, a keď budeme mať dosť dreva, tak to zase spustím, pretože ja vás nechcem zdržiavať s tým. Abo to urobíme normálne? Tak neviem, no jak chceš. Dobre, tak ja to urobím normálne. Dobre, takže si dám toto, zatrúhlím. Máš povolenú to tu, vieš. Ja tu hľadám. Dúfam, že na púšti budú nejaké prasatá alebo niečo. Ja som vo Warbles, ale veľa stromov tu nie je, takže... A tu ešte reska. Ide po mne jeden skeletón, raz, dva, tri, štyri, 5 zombíci, jeden pavúk, dvaja creepery. No a už si zomrel. Ja som tam mi doplnil hungerbar, ale je tu pač. To kašlem, ja budem tu, lebo A keď si ten- na Warbles, tak to tam nie sú žiadne stromy, nič vôbec. A ja teraz nemám žiadne vybavenie, lebo na ten serveru asi ten majiteľ zabudol dať asi tie permisie na hráča, keď tu píše use the back command return, že môžem sa tam, kde som zomrel, backnúť. A píše mi tu, že you don't have, že nemám na to permisiu. Takže ja idem home. A Dobre, takže asi sa mi to strihlo, neviem prečo, ale strihlo sa mi to, takže sme tu zase späť a musí byť zase strih, pretože on si ide odskočiť niekde. Dobre, takže strihám a teraz mám pre vás zvláštnu novinu. Prišiel ten zvláštny host. Možno ho pridáme, možno nie. Za chvíľu je to strih. Dobre, takže sme späť a ten zvláštny host za chvíľu príde. áno, možno po druhom strihu, keď sa ti bude chcieť ten strih dať, aby to viac napínalo divákov, tak možno dáme strih a potom strihu, potom už poslednom strihu možno poslednom,
tak možno potom príde ten náš host, No, ktorý sa volá Nefedo, čo ho poznáte asi z toho videa, čo Flash natáčal. Flame. No, ja si to milím. Natáčal to video na Minecraft Counter-Strike na tom serveri. Jupi, máme nejaké meso, máme aj vlnu. Slepače? Meso. Hej, aj kravie. Potom máme 2 vlny. Možno 3, keď tu ešte niekde nájdem. No, dobre, takže myslím, že by... Alebo... Neviem, pretože je už to dosť preťahnuté. Máme na jednu posteľ. Tak asi ten špeciálny host bude v ďalšom dieli. Pretože ja už to musíme už skončiť. Nejdem ešte preč, ale musíme to skončiť, lebo to bude strašne predĺžené. Takže dobre, ja sa s vami lúčim, ten ďalší host bude v ďalšom diele a je tu prasa. Dobre, dobijeme si prasa a... No, dobre, už je mŕtve a uvidíme sa v ďalšom dieli. A... Zatím čus!